Takže ahojte, toto som ja a ideme hrať. Dobre, takže ideme a ideme jesť. A viete, jak sa to volá? Ani ja neviem sám, ale skúsime. A tuto jeme guličky a tým budeme väčší a jeme týchto iných, aby sme boli čím najväčší. Dobre, takže jeme a budeme proste. No a jeme. Ak by ste chceli viac takýchto hier, tak dajte like a odber. A prosím vás, čím viac lajkov, tým to bude lepšie. Možno tu budem mať aj kamarátov. Pamätajte, ak ste nevideli toto odhalenie kamošov, tak si to pozrite. Dobre? A ideme. Dobre, čo? Ja som teraz asi... Počkajte. Tak nič, nejde to teraz pozrieť. 33 000, to nemám nikdy šancu. Nevadí, ideme. Prepáčte, že si tam dávam prst. Čo? On ma zjedol. Lebo len ja som k nemu išiel. Skúsime revive. Dobre, ahojte, zjedli ma. Prepáčte, niečo som sa hovoril. No a ideme ďalej. A pridal sa pred chvíľkou môj kamarát. Toto je on, Peťko. Pamätáte si? On nás je. Ja už to vidím. Zomreme. Zje nás. Ale rýchlo utekáme, takže by nás nemal chytiť. Prepáčte, že tam mám zasa prst. Dobre, takže... ideme, klikneme 4000. Nehráme. Tak aha, ideme, toto si dáme 50 000. To sme teda na 3. mieste, tak teď si to užijeme, že? Ideme všetky, zjeme jak nič. Týchto malých hardí. Ona má 300 000. On, rýchlo utekáme, dáme si 8 000. To nám veľmi nepomôže, ale... Vidíte, aha, toto je dial. Ak by ste si to chceli zahrať, tak skúste si to vyhľadať. Je aj iná verzia, tá bude na budúce. Takže čím viac lajkov, tým to bude lepšie. Dobre, tak za dneška by to mohlo stačiť. Ešte túto hru dokončíme, s kým ma niekto zje. To asi nikto. To až za chvíľku, lebo tento za mnou ma chce ísť zjesť a nič, ale ja sa nedávam. Utekáme a zajtra niekde letím, možno odtiaľ budú videá, ale nebudem hovoriť. A tak. Dobre, takže to je posledné, keď ma niekto zje. Už máme zasa 200. Máme? Ne. Tak ahojte. A viete, a lúči sa s vami Sir Dvojič.